Milí chlapci a dievčatá. Srdečne vám, mene svojom a mene pedagogického zboru blahoželám k tomu, že ste sa dopracovali až k dnešnému večeru a získali právo prevziať zelenú stužku. Aj keď sa malá opona dnešného večera o niekoľko hodín za vami zatiahne, veľká opona vašej budúcnosti sa začína otvárať. Preto nestaňte sa divákmi vlastného života. Vezmite ho pevne a zodpovedne do vlastných rúk. Rozdávajte múdrosť, dobro a radosť. Buďte spokojní a šťastní. Tak nech črepy z tohto čbánu vám to šťastie príde.